Moje meno je Peter Hanečák. Už sme sa tu, myslím, z Open Data Nodu videli 2 roky dozadu, keď sme to začínali vyvíjať. Dneska predstavím tú technickú architektúru s tým, že už je to vlastne hotové, je to aj nasadené v niektorých produkčných prostrediach a v zásade, o čo mi potom pôjde, je prípadne naverbovať nejakých, či už prispievateľov, alebo aspoň používateľov, uvidíme. Agenda je trošku dlhá, ale našťastie máme v dispozícii 30 minút. Budem sa snažiť síce povedať veľa slajdov, ale nie zas príliš veľa informácií. A budem sa snažiť aj vysvetliť nejaké veci. Keby ste mali prípadne niekto nejakú akože vyslovene rýchlu otázku už behom toho, tak kľudne dvihnite ruku, skúsim. No a na konci skúsim aj ukázať nejakú praktickú ukážku, bude to formou videa, aby som neriskoval to, že mi spadne spojenie, že niečo pôjde pomaly a tak ďalej. Takže som to nahral. Je to trochu fake, ale je to uveriteľný fake, dá sa to potom vyskúšať aj reálne. Predstavenie projektu, tu sú všetky referencie, čo sa týka toho, kde je homepage, kde sú zdrojové kódy, kde je dokumentácia, kde sú nejaké issue registrované a tak ďalej. Základné funkcie, ktorá to má spĺňať. Open Data Node sme vymysleli v rámci iniciatívy Open Data SK zhruba 4-5, možno viac rokov dozadu. V zásade to má byť nejaké udelátko, ktoré má pomáhať ľuďom zverejňovať otvorené údaje. Na začiatku sme si mysleli, že v podstate bude stačiť, že to bude len nejaké ETL-ko, ktoré uľahčí to prelievanie informácií z interných systémov na internet, ale keď sme neskôr teda spustili taký trošku väčší európsky výskumný projekt, kde sme spolupracovali s kolegami v zahraničí na vývoji tohto systému za prispenie Európskej komisie, tak samozrejme začalo to analyzovať dizajnov a z analýzy vyplynulo, že malo by to robiť nejaké use case, ktoré sú užitočné pre typické organizácie štátnej a verejnej správy, no a z toho vyplynulo, že okrem ETL-ka by to malo robiť aj trošku viacej, takže tie základné funkcie vychádzajú z toho, že publikovanie otvorených údajov má nejaký workflow, sú tam zainteresované nejaké osoby, nevždy sú to ITčkári, niekedy sú to povedzme aj hovorcovia alebo šéfovia, dokonca politici, čiže boli identifikované tieto veci a na základe toho bola aj vypublikovaná nejaká metodológia, ktorá celý tento proces a všetky tieto veci, ktoré sú do toho zainteresované, popisuje. A asi taký základný message celej metodológie je to, že publikovanie otvorených údajov nie je o tom, že urobím nejaký select v databáze, zoberiem to výslovné CSVčko a dám to na web a zabudnem, že takto sa to nerobí. Robí sa to tak, že keď chcem zverejňovať otvorené údaje, tak to je proces, nie úkon, ale proces, ktorý trvá od niekedy do niekedy a behom toho celého intervalu musíme sa ubezpečiť, že tie dáta, ktoré sú publikované, tak sú aktuálne, sú správne, sedia s tým, čo máme v tom internom systéme na tom úrade a tak ďalej. Čiže publikovanie otvorených údajov je proces, ten proces máme popísaný napríklad v tejto metodológii, ktorá je licencovaná pod CC licenciou, takže sa dá reuzovať. Napísaná je po anglicky, lokalizácia bola urobená na Slovensku, do Slovenčiny v rámci projektu E-demokracia. Ministerstvo vnútra Českej republiky takisto sa použilo túto metodiku ako základ tvorby metodiky publikovania otvorených údajov v Českej republike. Takže toto je potom v podstate pre nás zadanie, ako pre vývojárov, že na túto metodiku, na tento proces chceme vytvoriť software, ktorý pomôže urobiť čo najviac krokov z tejto metodológie a automatizovať to a uľahčiť to. Takže základná funkcia je ale stále to ETL-ko, to znamená zobrať nejaké údaje z interných systémov, ktoré občanom nie sú dostupné, niečo s nimi spraviť, typicky nejaká formátová konverzia, alebo ak v tých interných systémoch sú informácie, ktoré sa nesmú publikovať, typicky osobné údaje alebo nejaké údaje o neskutočnosti, tak tieto odstrániť a v anonymizovanej podobe to dostať vonku, čiže formátová konverzia a nejaká anonymizácia. To sú základné tie ETL-kové funkcionality, ktoré asi od toho môžu typicky ľudia chcieť. No a dôležité teda je, že to ETL-ko musí byť automatizované, to znamená nie, aby sa to urobilo raz a zabudli sme na to a tie publikované údaje postupne zastarajú, ale aby to ETL-ko fungovalo automaticky vždy, keď treba. Takže v závislosti od toho, ako často sa menia tie interné informácie, tak aby to bežalo povedzme každú hodinu, každý deň, raz za týždeň, raz za víkend, pokiaľ možno bez dohľadu. Takže aby sa robil len ten bežný dohľad a aby tie informácie, ktoré majú k dispozícii občania, boli vždy aktuálne. Takže toto sú základné funkcie. Spomínal som formátovú konverziu, tento rebríček, koľko ste ho už videli? Alebo nevideli? Kto ho videl? Dobre, jeden, takže vysvetlím dvaja. Tim Barnsley
ako chlapík, ktorý vymyslel web, tak neskôr vymyslel aj tzv. Semantický web, to znamená, aby sme sa posunuli od webu dokumentov, kde jedno URL rovná sa nejaký dokument a v tom dokumente môže byť zložka informácií, ktoré spolu ani nesúvisia. Tak neskôr vymyslel tzv. Semantický web, kde v podstate každá informácia by mala vlastnú adresu a vďaka tomuto posunu, ak k tomu niekedy dospejeme v budúcnosti, tak by sa vlastne mali dať adresovať jednotlivé kusy informácie a následne vďaka tomu aj ľahko kombinovať a hlavne aj rozlišovať, čo s čím súvisí, čo s tým nesúvisí a tak ďalej. No a ten semantický web, to sú tých 5 hviezdičiek, to je taký ten akože svätý grál nejakej datovej vedy, ku ktorej možno niektorí smerujú. A táto problematika súvisí aj s open datami v tom, že tie linkované dáta sú jedna z fóriem, ako publikovať otvorené údaje. A je to tá najkomplikovanejšia možno, ale zároveň aj najprogresívnejšia. Čo sú zase tie najnižšie stupienky, tak to je tá jedna hviezdička, tak to znamená v podstate len to, že informácia je v digitálnej forme, že nie je na papíre, ale že je niekde v počítači, ale typicky to môže byť teda naskenovaná zmluva v PDF-ku. Druhá hviezdička je, že máme štrukturovanú informáciu, to znamená, že nie, že je to obrázok nejakej zmluvy, ale že sú to informácie, povedzme, zo zmluvy alebo z faktory, to znamená, kto ju vydal, komu ju vydal, suma, názov tovaru, štrukturovanie. Čiže môže to byť napríklad XLS-ko, môže to byť nejaká XML-ková štruktúra, v podstate hocičo, čo je štrukturované. Dôležité z pohľadu otvorených údajov je už ten tretí stupeň, tretia hviezdička, to znamená, platia všetky tie požiadavky, čo predtým, že to musí byť digitálny dokument a musí byť štrukturovaný. Tretia hviezdička hovorí o tom, že to musí byť otvorený formát. Pre spoločnosť otvorených informácií to je takisto akože tá úplne najzákladnejšia metrika, že kedykoľvek sa ja nejako púšťam do komunikácie so štátom, mal by byť použitý otvorený formát. To isté platia aj pre otvorené údaje. To znamená, tam začínajú otvorené údaje, keď je to štrukturované a keď je to otvorený formát. To znamená, nie XLS-ko, keďže je to proprietárny formát, ale povedzme CSV-čko, ktorému je k dispozícii otvorené RFC, na ktorom sa nejakí ľudia shodli. Štvrtá hviezdička už hovorí o tom, že sa tam niečo linkuje, je to ten predvoj k tým piatým hviezdičkám. V zásade je to len o tom, že sa používajú nie nejaké číselné identifikátory na identifikáciu položiek, ale urička ako podľa špecifikácie od V3C. Hociaké URI, namiesto číselného IDčka alebo nejakého reťazového IDčka používa sa URI. No a tá piatá hviezdička je potom o tom, že už sme si dali nejakú námahu a už nepoužívame URI len tak, hociaké, aké sme si vymysleli, ale že už sme to skoordinovali s niekým ďalším. No a teda z pohľadu Open Data Node a publikovania otvorených údajov, to, čo je najčastejší problém pri publikovaní, je prekročiť tú magickú hranicu z tých jedného a dvoch hviezdičiek na tú aspoň tretiu hviezdičku, lebo teda typicky to, čo je v tých interných systémoch, tak sú alebo nejaké XLS-ká, čo sú proprietárne formáty a treba to aspoň formátovo skonvertovať do otvoreného formátu, alebo potom sú to štruktúrované informácie v databázach, ku ktorým sa zvyčajne neposkytuje prístup, takže treba to zase preklopiť do nejakých iných rozhraní, ktoré môžeme vypublikovať na internete. Deployment stratégia v podstate Open Data Node, keďže je to software, tak je to len nástroj. Nástroje sa zvyčajne dajú využiť na viaceré spôsoby. Takže my sme síce vyvíjali Open Data Node primárne pre verejné inštitúcie, aby pomocou nich mohli dáta publikovať, ale v podstate tým, že to je v konečnom dôsledku len nejaké ETL-ko, ktoré vie dáta od niekaj zobrať, niečo si mi spraviť a posunúť niekam ďalej, tak v zásade ich vie použiť niekto ďalší. To znamená, ak v tom rebríčku tej dátovej ekonomiky je niekto, kto robí tzv. Agregátora, to znamená, že vyzbiera nejaké čiastkové údaje od rôznych inštitúcií na Slovensku a urobí nejaký globálny report, globálny dataset, to je agregátor, ten takisto môže použiť Open Data Node. Nie je on už síce primárny publikovateľ nejakých údajov, publikuje nejaké v úvodzovkách reporty alebo nejaké kumulované dáta, ale môže použiť úplne tento istý nástroj, takisto ako tí, čo publikujú. Povedzme, špeciálnym prípadom takéhoto agregátora je aplikačný developer, ktorý takisto musí vyzbierať nejaké dáta do svojej aplikácie, aby mu táto fungovala, ale on nezverejňuje tie dáta, on zverejňuje nejakú službu nad tými dátami. Typický príklad WC appka pre Viedeň. Na to, aby fungovala, tak v prvom rade potrebuje dataset od mesta Viedeň, kde je zoznam WC, to znamená, aký je to WC, aký je to typ WC, či je to bezbariérové, kde sa nachádza, to je dôležité. Samozrejme, na to, aby appka fungovala, tak potrebuje ešte nejakú službu, ktorá z tej, povedzme, adresy alebo GPS koordináty, tak vie to mapovať aj na tej adresi, potom následne potrebuje takisto nejakú apinu, kde vie zistiť z telefónu,
kde sa práve nachádzam, samozrejme všetky tie algoritmy na základe toho a celá pointa toho, čo tá apka potom robí, je, že tu som, chcem sa vycikať, kam mám ísť. Čiže nezverejňujú sa dáta, zverejňuje sa tá služba. No a aj ten aplikačný developer vie použiť Open Data Node napríklad na to, aby si vyzbieral údaje do svojej databázy, na ktorú už programuje, a aby tam tie údaje mal stále aktualizované z tých tretích strán, z toho mesta, z Google, z OpenStreetMapu, z čohokoľvek. Takže pozrieme sa na high-level architektúru toho, o čom sa budeme baviť. Ukazovatko nemám, dobre. V zásade ten Open Data Node má nejakú ľavú časť a nejakú pravú časť. Tá základná inštalácia je myslená pre jeden server, aby to bola nejaká jednoduchá inštalácia a hlavne typicky to bude asi používané, alebo je používané nejakými menšími organizáciami, takže nemá zmysel uvažovať o nejakých klastrovaných inštaláciách a tak ďalej. Skrátka jeden server stačí. No a tá ľavá časť je tzv. Interná, to pracuje primárne ten, kto pomocou tohto Open Data Node nejaké dáta publikuje alebo niečo s nimi robí. A tá pravá časť je potom určená pre tú verejnosť, pre tých konzumentov tých údajov. Takže tá ľavá časť je typicky zvonka nedostupná, to pracujú len povedzme v nejakej organizácii, a naopak tá pravá časť je tá, ktorú zvonka vidíme a z nej si potom berieme tie otvorené údaje. A ako som už spomínal, teda tá platforma má podporiť tú metodológiu, ten proces toho publikovania. A takisto má byť schopná sa spájať do nejakých tých distribuovaných sietí, to znamená, povedzme, ten jeden Open Data Node nejaké dáta publikuje na, povedzme, ministerstve, nejaký iný Open Data Node, povedzme, v nejakej neziskovke, naopak obchádza ministerstva, sťahuje od nich nejaké dáta, kombinuje to do nejakých reportov a tak ďalej. S tým, že celé je to postavené na open source, na otvorených formátoch, takže nie je naša snaha nejako z týchto sietí vylúčiť čokoľvek, čo nie je Open Data Node. Pointa je teda publikovať štandardné formáty, štandardné služby, vedieť ich aj potom následne používať, čiže v podstate hoci aké iné nástroje máte k dispozícii, malo by to byť interoperabilné a tak ďalej. Takže, ako som spomínal, má to tú verejnú časť a má to tú internú časť. Z toho titulu je tam akože taká tá najzásadnejšia vec, že sú tam dva dátové katalógy. Takže jeden software, ktorý robí, pomocou ktorého sa implementuje dátový katalóg, tak je tam dvakrát, za každým trošku inak. V jednej role je tam ako interný dátový katalóg, ktorý slúži práve na to, aby sme si manažovali dáta, ktoré používame interne, ešte predtým, než ich vypublikujeme, alebo interne pre svoju aplikáciu, alebo čokoľvek. A potom je tam ten verejný katalóg, ktorý slúži už potom tým konzumerom tých zverejnených údajov na to, aby ich vedeli nájsť, aby ich vedeli ľahko použiť. Keď to teraz konfrontujem s tou metodológiou, že čo ten Open Data Node vlastne z pohľadu tej metodológie urobí, tak metodológia má tie 4 základné kroky, nejakú prípravnú fázu, teda publikačný plán, prípravnú fázu, samotné publikovanie, prípadne archivovanie. Takže poďme sa pozrieť na začiatok. Ten publikačný plán je o tom, že teraz to berieme z toho pohľadu typického používateľa Open Data Node, ktorým sme zatiaľ berieme nejakú verejnú inštitúciu, ktorá by na základe aktuálnej legislatívy mala zverejňovať informácie. Takže prvé, čo oni musia urobiť, je sa pozrieť, že čo my vlastne máme. Máme tu na nejaké databáze, máme tu na nejaké informačné systémy, niekde sa nám povalujú nejaké súbory, takže poďme si to všetko skategorizovať. Musia si spraviť zoznam, že čo všetko majú. Na základe toho si povedia, že toto publikovať budeme, toto musíme publikovať anonymizované, toto nemôžeme publikovať, lebo mali by si spraviť v podstate plán, že čo áno, čo nie a prečo. A toto si niekde poznačiť, no a už v tejto fáze by si to mali značiť práve do toho interného katalógu pre seba, aby to neskôr mohli použiť, už keď budú publikovať, tak aby to tam nemuseli písať dvakrát, tak si to napíšu raz. Celá pointa je, že keďže je to interný katalóg a by default sú tam všetky záznamy privátne, tak vidia to oni, nevidno to zvonka. Druhý krok v publikačnom pláne je teda príprava publikácie nejakých dát, takže ak už mám ten zoznam, povedzme, 10 rôznych datasetov a z toho som si povedal, že teraz idem robiť na jednom, tak k nemu musím práve pripraviť nejaké tie ETL procesy, ktoré prídu do toho interného systému, vytiahnú tie dáta, spravia nejaké transformácie, ktoré treba, či už anonymizáciu alebo formátovú konverziu a následne ten výsledok vypublikujú cez nejakú z webu dostupnú, nejakým z webu dostupným spôsobom. Takže tu sa trošku natrápim, lebo v zásade musím niečo dizajnovať, musím niečo implementovať. Základným nástrojom v Open Data Node na tieto veci je tzv. Pipeline, to znamená nejaký proces, ktorý pomocou ktorého popisujem, čo sa má robiť. Takže niečo niekde extrahujem, transferujem, následne niekde to loadnem, to je to ETL, Extract Transform Load.
Takže tu si to nadizajnujem, môže mi to trvať možno pár minút, môže mi pri nejakých jednoduchých veciach, môže mi to trvať dokonca pár dní alebo týždňov pri nejakých veľmi zložitých veciach. Každopádne stále sa bavíme o tom, že mám to len privátne v Open Data Node, môžem sa s tým hrať, môžem to skúšať, môžem to testovať, môžem to validovať, môže to prejsť cez všetky tie procesy, ktoré sú alebo jednoduché, alebo zložité v tých organizáciách schvaľovacích a kadejakých testovacích. No a až keď som spokojný, že to mám urobené poriadne, tak môžem prejsť do tej ďalšej fázy, to znamená, že publikujem. No a teda zvyčajne, pokiaľ niekto neautomatizuje, tak toto publikovanie je pre neho ťažké, ale ako náhle automatizuje, napríklad pomocou Open Data Node, tak vtedy už je to ľahké, lebo vlastne gro tej roboty urobil v predchádzajúcej fáze, to znamená nadizajnoval tie automatizované procesy. A jediné, čo teraz musí zrobiť, je, že už mu to všetko beží, tak len tam povie, že no a teraz to už bude public. Ako náhle tam povie, že tento dataset je public, tak odteraz už len dohľaduje ten systém. Pozerá na to, či to funguje, ten systém už sa stará o to, že ten ETL-ko zbeháva, internet dáta sa vyťažujú, transformujú, priebežne sa publikujú na webe, všetko je v poriadku, takže táto v úvodzovkách ťažká fáza je už vďaka použitiu tohto produktu ľahká, že už len dohľadujeme. Posledná fáza je archivovanie. Bežne sa na to nemyslí, že sa niekedy niečo prestane publikovať, ale v zásade môže sa stať, že nejaká organizácia je zrušená, alebo sa zmení zákon, alebo čokoľvek, takže vtedy v tejto metodológii máme napísané len to, že v zásade nie je pekné len tak vymazávať súbory z internetu, ale bolo by dobre povedať vopred, že niečo prestávame publikovať a je ideálne súbor nechať tak, jak je, len ho prestať aktualizovať a napísať, že prestali sme ho aktualizovať preto, prípadne sa choďte sťažovať do parlamentu. Čiže z technického hľadiska nič veľké, je to skôr len taký komunikačný manuál pre úradníkov, že prosím vás, nemažte tie súbory len tak, skrátka ich nechajte, ak boli naposledy dostupné, aby sme ich mohli použiť ešte do budúcna. Hardware a software requirementy. Keďže sme sa rozhodli to implementovať ako open source, tak podľa toho vyzerá aj nejaký ten základ, ktorý z toho vyžadujeme. Čiže čo sa týka hardwareu, tak malo by to byť bežné akože Intelové veci. Hardware, ktorý je bežne k dispozícii. 4 GB rámky, 8 je odporúčané. Môžeme si robiť trošku žarty teraz s Javistov, je tam používané Java, takže možno aj preto tej rámky je trošku viacej. Čo sa týka softveru, tak základ je Debian, aby sme neotvárali nejaký flamor o tom, že ktorá distribúcia Linuxová je tá naj, tak sme vybrali tú naj, ktorá je fakt, že najopen. Je to aj z toho dôvodu, že sa na začiatku sme nechceli supportovať strašne veľa distribúcií, pretože tým by sme si vyplýtvali zdroje na to, aby sme mali pokryty povedzme 3, len by nám potom chýbala funkcionalita. Takže radšej zatiaľ máme rozbehnutú základnú funkcionalitu a jednej distribúcii a práve teraz je ten čas, kedy pracujeme na tom, aby sme to dostali na nejaké ďalšie distribúcie. Kto sa na to cíti, uvítam pomoc. Ja som osobný balíčkovač na Fedore, takže pre mňa je teraz task toto dostať na Fedoru. Čo sa týka teda technológií, budem vymenovať niektoré komponenty, ktoré sme použili a prípadne kto niečo také poznáte, tak rovno dvíhajte ruku, aby som vedel, že aká je tu odozva na to. Takže v zásade komponenty sú tam vymenované, takže poďme sa pozrieť na jednotlivé z nich. Tá ETL-ková časť, tá je, v nej používame Unified Views. Tento projekt vznikol ako študentský projekt na Karlovej univerzite zhruba 3-4 roky dozadu. Karlová univerzita v Prahe, Matematicko-fyzikálna fakulta. V rámci Comsot projektu, kde sme tento Open Data rozpracovali, tak vlastne v zásade z tohto ETL-ka sme urobili celku stabilný a použiteľný nástroj. Jeho asi najväčšia výhoda je, že on od začiatku stávaný na tie linkované dáta, tie 5 hviezdičkové. Takže komu linkované dáta nič nehovoria, tak tým pádom mu ani tento software až tak veľa nebude hovoriť, respektíve nebude to pre neho konkurenčná výhoda, že práve tento používať, ale je to v celku dobré ETL-ko a v tých organizáciách, kde je nasadené, tak je používané hlavne na produkovanie linkovaných údajov. Čo je ešte zaujímavé, v zásade v drafte prednášky som uviedol, že teda poviem stav, v akom to developujeme, takže typicky všetky projekty využívame upstreamové tak, ako sú. Snažíme sa vyhýbať forkom, pokiaľ možno za každú cenu, lebo to by sťažovalo maintenance, ale keďže tento komponent sme práve dosť veľa vyvíjali, tak akože v ňom sme viac zainvestovaní, takže v podstate aj na tento poskytujeme support ako komunita, respektíve okolo tohto projektu už vznikol konzorcium troch komerčných firiem, Slovensko, Rakúsko, Holandsko, ktoré k tomu poskytujú aj komerčný support. Takže projekt je povedzme na dobrej ceste od toho študentského k nejakému dlhodobo udržateľnému. Ďalej tu máme
Postgres SQL poznáte, predpokladám, viacerý, ten je použitý tak jak klasika. V podstate všetky tabulkové dáta, ktoré sa publikujú z Open Data nodu, tak idú do Postgresu. Potom je tam Virtuoso, tak to je práve používané na ukladanie v tých tzv. Linkovaných údajov a zároveň implementuje tzv. Sparkle endpoint. Sparkle je vlastne ekvivalent SQL-ka, to čo v tabulkách používame SQL-ko, tak v linkovaných údajoch používame Sparkle, aj sa to na prvý pohľad veľmi podobá. Ďalej je tam použitý Sesame projekt, hlavne ako pracovné úložisko tých linkovaných údajov, kým sa publikujú. Zásadný rozdiel medzi Sesamom a Virtuosom je ten, že Sesam je veľmi stabilný, na druhú stranu zle škáluje. Takže Sesam používame na to, aby sme tie dáta pripravili, Virtuoso používame na to, aby sme ich dostali k ľuďom. Typický Sesam ľahne, keď tých dát je zhruba viac, ako je objem rámky. Naopak v tomto setupe ešte Virtuoso je schopný fungovať, takže preto je Sesam kvázi dobrý, lebo je stabilný na to, kým sa dáta pripravuje, ešte ich je málo, ale keď už vo výsledku sa kumuluje veľké množstvo tých finálnych údajov, tak vtedy je Virtuoso zase lepšie, lebo je schopný väčšie množstvo dát poskytnúť na tej istej rámke. Cekan, to je ten komponent, ktorý som spomenul, že teda máme tam dvakrát, je to stále ten istý cekan, ale je tam dvakrát deploynutý, dvakrát mierne inak. V podstate viac customizovaný alebo viac extenžene použitých práve v tom internom katalógu, keďže tam sa s tým viacej pracuje, ale je teda použitý aj v tej pravej časti, aj v tej ľavej časti. Keďže cekan je napísaný v Pythone a od začiatku bolo myslený ako niečo, čo sa bude strašne customizovať, tak majú veľmi dobrú podporu na tzv. Extensiony a tým pádom aj väčšinu customizácií, ktoré my sme potrebovali urobiť v projekte, tak sú robené ako extension, čiže dobre sa to maintainuje, nemusíme forkovať. Máme síce fork, kde je minimum patchov, ale keby ten projekt nebol robený takto extenzívne, tak bolo by toho dosť horšie na maintenance pre nás. Takže takto je to, myslím, že celku fajn. A ak sa správne investuje čas do tých extension, čo my sa teraz snažíme, aby pokiaľ možno jedna ucelená funkcionalita alebo jedna ucelená feature bola jedna extension, tak je to zároveň dobre na Rails, lebo to, čo sme vyrobili my, povedzme, synchronizovatko medzi dvoma katalógmi, tak tým, že to synchronizovatko je separátne, tak sa dá reusnúť aj bez toho, aby sa reusoval celý Open Data Node, takže máme napríklad takto užívateľa v Prahe, ktorý si zobral len túto jednu komponentu, lebo to je to, čo potrebovali a všetko ostatné nechali tak. Midpoint, vedľa bola prednáška o tom odradovaná, ten tam slúži na to, že keďže sme dali dokopy v podstate niekoľko komponentov, ktoré majú webové GUI, tak aby sme do každého jedného nemuseli mať separátny login, tak celý Open Data Node ako ten jeden server má vlastnú databázu užívateľov, tá je práve manažovaná pomocou Midpointu. No a potom posledný komponent je tzv. CAS, no a ten nám implementuje nad to databázou užívateľov, ktorá je v LDAPe manažovaná Midpointom, tak on nám implementuje single sign-on do tých interných komponentov, čiže interný katalóg a unified views. Čo sa týka integrácií, tak pokiaľ to máte ako škatulku, ako celú, tak to vlastne používate ako celok, to znamená vec, na ktorú sa integrujete, typicky tá zvonka je, že si odtiaľ stiahujete otvorené údaje, takže dve základné apiny v úvodzovkách sú, že stiahujete nejaké súbory, či už CSVčka alebo nejaké iné formáty, alebo potom voláte apiny. Môže to byť restová apina na tabulkové údaje, môže to byť Sparkle endpoint na tie linkované údaje. Takže to sú úplne bežné open datové API, ktoré nájdete hoci kde inde, nielen v Open Data Node. Tá druhá časť, keď Open Data Node niečo cucáte od niekiaľ, tak tá je tá komplexnejšia, pretože nielen chceme byť schopní harvestovať open data formáty od niekoho iného, ale hlavne chceme byť schopní sa naintegrovať na rôzne interné informačné systémy, takže tam je goal podporovať skoro všetko. Samozrejme, skoro všetko v limitovanom čase, za limitovaný budget sa podporovať nedá, takže aktuálne podporujeme to, na čo sme behom 2-3 rokov projektu narazili a pridávanie hocičoho ďalšieho závisí od toho, odkiaľ príde nejaký dopyt, hej, a aké zdroje k tomu budú viazané, to znamená, či nám niekto pošle patch alebo nám pošle peniaze, podľa toho sa bude pridávať nejaká ďalšia funkcionalita. Tým, že je to modulárne a že je to vyskladané z nejakých komponentov, tak samozrejme tie komponenty majú vlastné apiny. Takže dajú sa robiť aj nejaké komplexnejšie veci typu, kto už má nejaký single sign-on v organizácii nasadený, tak samozrejme nemusí si tých užívateľov manažovať separátne v Open Data Node a potom separátne v zbytku organizácie, ale dá sa samozrejme zaintegrovať jeho SSO do Open Data Node, aby Open Data Node pekne zapadol do tej infraštruktúry. Ak má niekto nejaké iné
publikovatka na dáta, tak v podstate môže tlačiť tie dáta rovno do Open Data nódu, urobí len to ETL-ko a naopak napríklad tú REST APInu nechá implementáciu v CKANE, povedzme. Takže dá sa robiť kadečo tým, že sú zdrojáky k dispozícii, že je to open source, tak tie možnosti sú odoširšie, než keby to bola čierna škatula komerčná. Open source, kľúčová charakteristika, nemuseli sme to robiť ako open source, ale chceli sme to. Ako firma napríklad by sme sa chceli zúčastňovať tendrov aj na Slovensku, povedzme, ale keďže tie aktuálne tendre nie sú práve čisté, tak zatiaľ dávame od toho ruky preč. A práve dodávka open source softwaru by mala pomôcť takéto tendre stransparentniť, lebo dosť lepšie sa vydokladuje, čo sme vlastne dodali, ak vieme ukázať zdrojáky. A zároveň je nejaká nová legislatíva v niektorých krajinách alebo na Európskej únii, ktorá v podstate hovorí o tom, že ak sa niečo financuje za európske peniaze, malo by to byť dodané aj so zdrojákmi ako open source. Takže ak by sme sa toho chceli účastniť, tak takáto implementácia je úplne super. Ak by sme použili komerčné proprietárne technológie, mali by sme trochu problém. Príklad, kde je to použité, je e-demokracia na Slovensku, respektíve jeho časť Data.gov.sk. V zásade Data.gov.sk bol upgradenutý, ale hlavne tak vzadu, kde to nevidno, a bola tam pridaná práve tá funkcionalita z Open Data nódu, tá ETL-ková a tá storageová, to znamená, Data.gov.sk od tohto roku už nie je len obyčajný katalóg, kde máme zoznam datasetov a nejaké odkazy na ne, ale už je tam aj tá dátová infraštruktúra, kde sa dajú robiť nejaké transformácie, kde sa dajú údaje zverejňovať. Prevádzkuje to NASES organizácia a ona síce spadá pod úrad vlády, ale je ochotná spolupracovať s hocikým. Takže aby ste mali kontakty, ja neviem, v malých obciach alebo v nejakých malých inštitúciách na univerzitách a chcete publikovať dáta, ale nemáte dosť silný server, povedzme, aby ste si prevádzkovali, povedzme, vlastný Open Data Node, tak môžete použiť menší server, ktorý len urobí, povedzme, to ETL-ko. A tie dáta vypublikuje do NASES-u na Data.gov.sk priamo. Majú silnú infraštruktúru, silné servery, takže ak by bol potom o tie dáta veľký záujem, tak oni to zvládnu. Vy len urobíte to, že tie dáta tam nahráte a že ich tam budete udržiavať aktuálne. Takže ešte veľmi rýchlo. Open Data Node je tam použitý dokonca dvakrát. Na tej centrálnej úrovni je raz, trošku zosekaný, aby tam neboli duplicity. A potom je tam ešte tzv. Decentralizovaná podporná aplikácia. Tá je predkonfigurovaná práve na to, že vy si ju dáte ku sebe a ona vám bude pušovať dáta na tú centrálnu infraštruktúru. Open data sú by design distribuovaná vec, takže čisto centralizované riešenie by nemalo zmysel preto takto. Ešte som slúbil nejaké videjko, ale ak niekto medzičasom sa chcete niečo spýtať, tak kľudne. Otázky žiadne, dobre, tak skúsim teraz spustiť. Že asi ako sa to používa? Zdá sa, že je čas možno položiť otázku, kým sa nám to rozbehne. Vlastne už beží. Dobre. Vyzerá to zložito, lebo aj tá metodika predsa len má veľa stránok. Aj kvôli tomu sme aj k metodike napísali nejaký A4-kový sumár, kde je to zjednodušené, že o čo vlastne ide. A takisto aj tie slajdy alebo tá užívateľská dokumentácia tiež môže vyzerať tak čudne. Každopádne, Open Data nainštalujete ľahko, ak teda prídete na tú dokumentáciu, tak musíte si vytvoriť Debianový repozitár. Má to dokopy celá inštalácia 6 krokov, 3 z toho sú práve to, že vytvoríte nejaké súboríky na Debiane, ktorý vznikne Open Data Node repozitár, následne dáte len aptitude oden single, zbehne to, máte to nainštalované. A teda toto videjko je od toho momentu, že mám to nainštalované, takže mám to na nejakom serveri, ten server má nejaký hostname, ja si otvorím, ide to? Ten server má nejaké hostname, takže to hostname použijem ako URI. To, čo vidno by default zvonka, je ten verejný katalóg, takže ak použijete len základný hostname ako homepage toho Open Data nódu, tak tam nájdete verejný katalóg, v ktorom vidno všetky datasety, ktoré zverejňujú tento Open Data nód. Takže tu nám si práve vylistujem, že čo tam máme. Toto je Open Data, no, ktorý prevádzkujeme na Open Data SK, takže tam robíme nejaké dátové experimenty a povedzme, že vylepšovačky. Celá pointa potom toho Open Data nódu je vlastne schovaná, to znamená, musíte ísť do tzv. Interného katalógu, no, ale keďže ten je len pre toho, kto zverejňuje, tak tam sa treba prihlásiť. Takže sa tam prihlásim. No a idem robiť príklad, že mám internú SQL databázu, z ktorej chcem urobiť nejaký select a ten výsledok publikovať ako otvorené údaje, takže toto tu urobím. Takže už viem, že mám internú databázu a tu to bude ten môj dataset. Takže ja si tu na teraz ten interný dataset spravím. Nejako ho nazvem, dám mu nejaký popisok.
Ja tam vidím potom asi, aké to bude mať URL. Toto je zatiaľ stále interný katalóg, takže dokým je to tu, tak to budú vidieť povedzme len moji kolegovia a ja. A dokým do toho budeme búšiť a nebudeme spokojní, necháme to private, to je ten default. Čiže kým som tu, všetko je zatiaľ interné, zatiaľ to vidím iba ja alebo moji kolegovia a zvonka to nevidno. Datové resursy, keďže idem robiť tu extract z SQL databázy, idem využiť funkcionalitu ETL, tak som tam nepridával tie resursy. Idem urobiť práve tú špecialitku už Open Data nodu, to znamená, idem manažovať dataset. Idem do tých pipelinov. A pridám pipeline, to znamená, urobím teraz ETL proces, ktorý bude chodiť do databázy, vyťahovať odtiaľ nejaké dáta a bude ich publikovať verejnosti. Takže vytváram pipeline, aby som sa z nich nejak vyznal, tak aj pipeline má nejaké meno a nejaký popisok. Bla bla bla. Tie dáta odporúčam vypisovať, lebo samozrejme kopa ľudí vypisuje len to, čo je required, čo má hviezdičku, ale samozrejme potom sa zvyčajne v tom ľudia nevyznajú. Takže hlavne ja som závodlivý, takže ja si rád vypisujem veci a hlavne, keď to chcete potom prípadne ukazovať kolegom, tak je dobré vždy vypisovať aj tie description. Ak si napíšete, čo tá pipeline robí do description, tak vlastne máte definovaný goal, čo to má robiť a ak to náhodou to nerobí, tak viete povedať, že to nefunguje. Keď to tam neuviedete, tak po roku vlastne neviete povedať, čo ste tým chceli, čo ste to pipeline chceli dosiahnuť. OK, nejaké je to rozbité, pardon. Takže v... Trošku to stopnem. Celá pipeline je o ETL-ku, to znamená, sú tam extraktory, to sú tie, ten prvý blok nejakých DPU-čiek, pracujeme tu s DPU, Data Processing Unit, každá škatulka je niečo, čo niečo robí, tri druhy škatuliek sú extract, druhý tryb je transform, tretí je load, extract od niekiaľ niečo vezme, transformácie s tým robia kade čo, niečo pridajú, niečo vynechajú, niečo skombinujú dokopy a load to niekam nahrá na, tú, na to, to zverejňovanie, vlastne ten load. Takže teraz som tam pridal jedno DPUčko, ktoré extrahuje dáta z SQL databázy, takže nakonfigurujem tam hostname, meno databázy, loginem, heslo, otestujem, či mi connection fungovala dobre, napíšem teraz moju internú tabulku v Open Data node, do ktorej budem tie dáta cucať a napíšem tam, že čo presne idem cucať. Takže ja som si povedal, že ja tam dám select hviezdička, že nebudem sa s tým babrať, že to sú nekonfliktné dáta, nie sú tam žiadne tajné veci. Pozriem sa, že či mi to všetko funguje, čo viem nahrať. Dobre, to asi tak vyzerá to, čo som tam do tej testovacej databázy dal. Idem ďalej, takže mám urobený extraktor. Keďže nechcem robiť žiadne veľké transformácie, tak celú z tých transformátorov nepotrebujem v podstate nič. Toto je jednoduchá pipeline, transformátor vynechám, idem robiť rovno load. Vezmem load, ktorý tie tabulkové dáta, ktoré som vycúcal z databázy, loadne do CKANu. A CKAN na základe toho bude poskytovať pekné grafické preview, bude poskytovať restovú apinu a bude poskytovať aj download ako CSV. Toto všetko CKAN poskytuje by default, takže ja len musím tie dáta do neho nahrať. A to je tam ten špeciálny loader, ktorý tabulku loadne do CKANu ako resource. V podstate potrebujem len tomu resourceu dať nejaké meno. Datasety sa delia tak, že sú to v podstate množiny. Dataset má nejaké resourcy, môže to byť, ja neviem, ak je to sčítanie ľudu, tak jeden dataset je sčítanie ľudu a resursy môžu byť za 2010, 2016 a tak ďalej. Tak ďalej. To, je to vec, ako sa organizuje open data, čiže dataset je len také množina, že toto je niečo, čo má nejakú svoju logiku a jednotlivé resursy sú v podstate tie tabulky údajov, tie samotné údaje, s ktorými ja chcem pracovať. Ten tretí extraktor, ktorý som tam pridal, tak to je taký akože pomocníček, on v podstate neextrahuje nič, len ja tu vyplním popisné údaje k tomu resursu, to znamená, ak chcete, aby ľudia rozumeli tomu, čo ste zverejnili, vždy sú dôležité tie popisné údaje, takže tu ja práve si vypisujem tie popisné údaje, kto ten resurs v tom katalógu bude mať. Takže tam by som mal dať tomu správny názov, v tom description by som mal vlastne vysvetliť, o čom tie dáta sú, bolo by dobré, ak je k tomu aj nejaká faktže podrobná dokumentácia alebo nejaké odkazy na zákony, všetko to pekne napísať. Musíte uvažovať s tým, že tie dáta prípadne použije niekto, kto vôbec netuší, kto ste, čo tie dáta sú, takže je to treba tam vysvetliť, aby ľudia rozumeli tomu. A hlavne, ak napríklad v dátach sú chyby, je dobre tam napísať, že tento stĺpček v našej databáze môže byť občas chybný, lebo aby ľudia rátali s tým, že pozor na to, že aj chybné dáta sú užitočné, minimálne výskumníci vedia na tom niečo vyskúmať. Dôležité teda je nehanbiť sa zverejňovať niečo, čo nie je úplne v poriadku, je to lepšie, ak nič. Tak,
Takže zase je to, pardon, rozbité, ale teda pointa je, že mal som pipeline, ktorá niečo extrahuje, niečo loadne, pekne som to tam poprepájal, kde aké dáta idú. Teraz som to spustil, nebolo to žiaľ Bohu vidno, ale teda išiel som naspäť do interného katalógu a tam mi pribudol resource. Ja som vyplnil len dataset a teda tá pipeline ma vytvorila ten test resource, ja sa do neho teraz pozriem. Áno, je tam nejaký resource, natiahne sa mi tabulka, zhruba to zodpovedá tomu preview, čo sme predtým videli. A teraz idem do public katalógu, idem hľadať ten testovací dataset. Teraz som si refreshol zoznam datasetov, ale stále ich tam len 5, tak poďme sa ešte ubezpečiť, že ten testovací tam nie je. Áno, nie je, lebo ja som ho ešte neurobil verejným, čiže on je stále ešte iba interný. Takže povedzme, ja ho teraz ukazujem šéfovi, že či je v poriadku, šéf povedal dobre, ukazujem ho kolegom, či tam nenašli chyby, povedali, že dobre, takže ja idem naspäť do interného katalógu, idem do datasetu, všetci sú spokojní, ideme to zverejniť, takže tam public, dám update, v tom momente Open Data Node vyreplikoval metadata, data a ideme do public katalógu a tam to nájdeme. A teraz som ale urobil to, že ešte som urobil len jednorazový úkon. To znamená, raz som to spustil, urobil som to ručne a mám to vonku, ale nemám zabezpečené to, aby to bolo aktualizované. Ale už to mám vonku. Takže povedzme, že teraz už som začal tú fázu publikačnú, že niečo som zverejnil. No aby som sa ubezpečil, že tie dáta budú stále aktuálne, tak idem naspäť do interného katalógu a idem si nastaviť tzv. Schedule. To znamená, idem povedať, že toto mi bež každú polnoc, lebo ja viem, že my to cez deň meníme, budú tam pribúdať položky, takže aby tie open data boli aktuálne na ďalší deň, tak zhruba po polnoci idem teraz povedať open data node, že po polnoci mi to spúšťa automaticky, aby tie open data boli vždy aktuálne. Takže prídem do zoznamu všetkých tých schedulovaných pipeline a poviem, ktorú pipeline, to je tá moja testovacia. Zase, keďže som to odporúčal, tak píšem description, hej, že čo tým chcem dosiahnuť. A tu na normálne potom nakonfiguruje, či to má bežať každý deň, každý týždeň, odkedy má byť prvý beh, zhruba v ktorú hodinu to má bežať, dajú sa tam ešte tweakovať nejaké atribúty, ale v zásade, pokiaľ nemáte špecifický požiadavku, môžete to nechať všetko, jak to je, len si tam vyklikáte, že to chcem bežať zhruba po polnoci. Všetci dobre viete, čo používate Chrome, že nie je dobre všetko púšťať 0.0.0. Takže o tom toto je. No a keď som toto saveol, tú pipeline mám hotovú, tak vlastne od tohto momentu ja publikujem svoju internetu databázu na web tak, že vždy zhruba o tej pol druhej v noci sa vykoná update a na druhý deň máme všetko aktuálne vonku. A už je len dôležité potom chodiť do toho, povedzme, execution monitor a sledovať, či tam náhodou nevyskakuje nejaká pipeline na červeno, to je všetko. Takže raz som nadizajnoval publikačný proces, potom už mi beží automaticky a nemusím to robiť tak, že idem každý týždeň za tým ITčkárom ako šéf a teraz mu poviem Fero, update-ni to a Fero sa zase skrabe po hlave, zase to musím robiť ručne, zase robiť nejaký select, zase robiť nejaký export, zase niekde niekto nahráva. Takže toto je tam Open Data Node, vám to zautomatizuje, aby vás to čo najmenej stálo a v zásade, ak ste teda verejná inštitúcia, zase ak my sme občania, tak pointa je, že my tie Open Data, jasné, že nič nie je zadarmo, ale nechceme na to míňať strašne milióny. Takže chceme open source, aby to nebolo príliš drahé a predražené. Chceme automatizáciu, aby to bolo efektívne a aby to bolo lacné. Ďakujem. Dobre. Ďakujeme za prednášku, ktorá by snáď mohla byť príkladom pre našu štátnu správu, lebo to, čo si teraz povedal, tú poslednú vetu, oni to robia presne naopak. Aby to bolo predražené, aby to bolo ťažko udržovateľné, aby všetko bolo strašne drahé.